Čus, vítam vás Oliškút a dneska sa ideme hrať s kocúrom. Je ten kocúr. Už toho pána Skúta nenapadá čo točiť, tak idem točiť, ako sa hrá s pánom kocúrom. Áno. No a teraz tu je ten pekný kocúrko. A tu máme všetky hračky. No, idem to otestovať, jeho hračky. A ideme to otestovať. No a teraz ideme skúsiť tie hračky, že či sú dobré. Tak prvé je pierko. Péro. Takzvané, idem v kocúr, poď sem. Zatáčaj to kocúra do prdelky. Tak. Si spravíme rys tých kocúriskov ušatý. Od polboka odratý. Vajcatý. S pérom odratý. Pozri, kocúri, že jak sa ti to páči. Keby si s tými mačacími očiami to zabystril, by bolo fajnovejšie. No tak dobre, ideme na ďalšiu hračku. Péro dáme do ryti. Teraz ideme na takú myšku. Myšisko. Že kocúrik, dáme tam myšisko. Hej. Tak to vyzerá myš. A dobre, teraz to dáme našmu pánovi. Prasa. Tam dáš tu moju tvárnu, to YouTube tak sa... A dajte mi odber. Musíte. To je povinné. To je extrémne povinné. V noci vás zabije kocúr. V noci vás zabije kocúr aj z mačku. Mačku, no okej, natočíme, jak myšisko si kocúr dá. Jak si tu takto sadnem, kocúriska, myšisko. No čo, dá si myšisko? A myš ti môže aj... Ja je teraz taký uspatý. Jak uspatý, hrubý spále. Ukáž, natoč to, túto zelenú... A ideme teda na ďalšiu hračku. A to je vlastne takáto loptička. S týmto, neviem, jak sa to volá. To má ten kocúr najradšej. Toto má kocúr najradšej. Tak dúfam, že sa s týmto bude hrať. Pánik mi to dá. Dáme to pánikovi. Tak. Ale prvé, kým sa s ním ideme hrať, musíme volať čo zobrať. Osvetlenie. No, lampu. A ideme na to. Lebo to natáča 50-ročná Nokia. Dobre, takto to máme. A teraz sa preber kocúr. Naspatý jak... Haló. Ty si jak péro. Haló, ty ťučko. Ani sa nehrálo psie dierky, tak hovor psísko. Či kocúrisko si to No tak počkajte, musíme ho rozohriať. Musíme ho trocha... OK, takže stále sedí a nechce sa rozhrať. Nechce rozhriať. Ja neviem, čo s týmto typečkom trávime. No počkaj, ja mu to idem vysvetliť v mačacej reči. Dobre, to zase nemusíš Prvý robiť. rozumiem. Ďakujem. To zase nemusíš robiť. Ďakujem! Aj tak mu to pomôže. No a teraz. A teraz už ide takú tam skočí ránu, že Oliver odpáli telefón. Pier dole, Pier dole, pozeraj. Budeš to musí vypipovať. Musíme takto po úšku. Už ujo kocúriček. Ideš ty. Mama. Kocúr ide kocúriska. Druhý kocúriska je docela šteklavý. Nerov. Kocúriska. Ja ti vypchám pípi. No tak, dúfam, že sa vám to video páčilo. A dajte mu povinne A odoberanie. dajte mi povinne odber. Lebo vás v noci Zabije kocúr. odhryzne vám péro. Áno. A ja sa s vami lúčim, bye bye. Čus.